san mamilu ľudí. Myslím, že ti šalín viděj se taj vyrátí. Hej, to bachtali, tu san mamilu ľudí. Myslím, že ti šalín viděj se taj vyrátí. Hej, tu bachtali, tu san mamilu ľudí. Myslím, že ti šalín viděj se taj vyrátí. Tu san mangelo ludi, myslím, že ti šalí, vidě se taj vyrátí. A nech každý vě, že moje krvi prudí na leda, já za sňou. No některým se nepačí, že som tu za svou. Cykl se neprezentuje s flow lacnou, preto vám vyjadřujem rovno tě karty na stůl. Hrám s vami rád, dám s vami pár čekou, veď věkom se mi to úplně zdá jak normál. A pohár mám naplněný pokár, nech vidě ten můj štýl, to jak zabaví stoká. Myslím, že je ti šalín, viděj se taj vyrátí. Milí diváci, zdravím vás, ako ste mali možnosť vidieť pred malou chvíľou hudobnú ukážku v zoskupení Mamukoberci, Mega M, Gypsy Prava a chybajúci Tomáš Botlo. Chalani, zdravím vás. Čau. Tak, prečo tu teraz všetci sedia? Má to svoj dôvod a o ňom nám prišli chalani povedať. Takže prvá otázka, chalani, čo je vlastne Roma Tour? Máme to tuto, takže diváci, môžete si to kľudne pozrieť na našej obrazovke, o čom bude dneska reč. Takže ešte raz, Roma Tour. Chalani, čo je vlastne Roma Tour? Keď môžem začať, Roma Tour je zoskupenie štyroch hudobných veličín, by som povedal. Každý vo svojom štýle a je to projekt, ktorý má dôjsť do mnoho miest, medzi mnoho ľudí a ktorý má urobiť svoj účel a to je urobiť tú najväčšiu zábavu, ktorá tu kedy bola. Prečo to vzniklo? Ja neviem, Karlo, povedz im asi prečo to vzniklo. Tak vzniklo to asi preto, lebo to tu už chýbalo, niečo takéto, nikto to tu ešte nevymyslel takúto vec, je to prvá vec, ktorú vymysleli vlastne chalani ako Marek a oni. Oslovili nás ako Gypsy Prava, samozrejme sme to prijali, zobrali sme to a ja si myslím, že takúto show tu ešte nikto nikdy predtým nepredstavil, lebo sa chystáme naozaj ľuďom dať to, čo nás naozaj očakávajú. My to robíme pre vás, takisto aj pre nás to robíme, takže chceme naozaj tam zažiariť, takže asi to je to. Takže kto prišiel vlastne s tým nápadom? Ty? Marek prišiel s tým nápadom. Tak áno, ja som prišiel s tým nápadom kvôli tomu, presne kvôli tomu, čo hovoril Karlo. A to je to, že takéto niečo tu ešte nebolo. Nikdy. Prečo hovorím nikdy? Pretože predtým sa ešte nespojili skupiny, neviem, reperi, speváci, rómsky, klasický rómsky, klasická rómska skupina, ktorá je v podstate tá najlepšia, najhranejšia, najpýtanejšia. A zástupcovia druhej komunity rómskej našej, ktorí sú špička, jednotka vo svojom obore. Ja tam reprezentujem rap a Tomáš Botlo, ktorý tu bohužiaľ teraz nemôže byť, za koho sa ospravedlňujem, ale má svoje dôvody, tak on je naozaj momentálne na vrchole svojho účinkovania a svojho štýlu. To je flamenco a tak ďalej, čo on hrá aj spolu s Drahuškom. A ja som mal víziu, ako spojiť tieto živly dokopy a priniesť niečo úplne iné a úplne jedinečné. Takže mal som to v hlave asi pol roka, rok, ale rozmýšľam, ako to najlepšie spraviť. A vďaka Bohu a vďaka týmto chalanom sa mi to aj, alebo sa nám to aj podarilo. Aké boli prvé reakcie, keď si osobno chalal? No ja si pamätám, určite si pamätám tie prvé reakcie, keď som to povedal im.
tak mamuko bol ten, ktorý pozeral na mňa, že no, si pamätal, že wow, že chcem tam byť, chcem tam byť, to je dobrý nápad, to je dobrý nápad, poďme na to, kedy ideme, už teraz sobotu. Dobre, nie, tak a tak sa majú veci a tak ďalej, takže on bol úplne, aj Berci bol, keď sme mu to predstavili, úplne, že úplne videl tú víziu, takisto ako ja. Samozrejme, aj chlapci, im som ani veľa o tom nemusel rozprávať, len som im povedal, o čo sa jedná a aké mená tam budú a povedali, že oni tam chcú byť. Chcú byť tou súčasťou, pretože hovorím, je to jedinečné a je to nevídané, aby sa takto kapely, skupiny, reperi, speváci a tak ďalej spojili a urobili jednu. No je to proste jedinečné a nevydané, aby sa spojili takto kapely a urobili takúto veľkú show. Dobre, toto si nám vlastne predstavil, že, mm-hmm. že čo je Romatur, ale ako to bude prebiehať ten Romatur? Jasné, tak to bude prebiehať tak, že začíname vo veľkom záloži, mm-hmm. tam sme ako všetky 4 kapely a potom pokračujeme Bratislava, Zvolen, v Čechách budeme, jasné, že priebežne dáme vedieť všetkým, že kde ako sa bude čo konať. A teda myslím si, že to je veľký projekt a dúfam, že to vyjde. Tugebacht, Mangebacht, Bacht ale sama me. Aj vujaky rásle romenge, keď sa mláše sa veľa. Chino mama vila Ai pisco mais calvo e pagadas na minha casa ginda Ai le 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 de la de la Ai la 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 de night di la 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 Bachtale Romale. Dobre chalani, čo je Romatur, ste nám teda vysvetlili aj ako to bude prebiehať. Kde sa dajú zakúpiť lístky, keď diváci teda po tomto videu aj po našich propagáciách teda videli a budú vidieť, že je nejaký Romatur, teda takéto veľké turné, tak kde by si mohli zakúpiť vstupenky? Vieš čo, Bráško, riešili sme, že vstupenky sa budú predávať na mieste. Vôbec sme to neriešili online formou ani nič podobné. A myslím si, že je to pohodlnejšie pre tých ľudí, aby to kupovali na mieste. Určite áno. Karlo, čím to bude výnimočné? Bude to niečo iné, ako sú ľudia na vás zvyknutí na vašich koncertoch? Tak výnimočné to bude určite tým, že sú tam teraz ozaj veľké mená, ako sú Mamku a Berci, Mega M, Tomáš Botlo, dá sa povedať, že aj Vigipsy Prala a ja neviem, ja od tohto nevyvádzam niečo extra výnimočné, že by sme boli akože nejak lepší, len to môžem slúbiť ľuďom, že vlastne prinesieme im takú show, ktorá ešte tu na Bratislave nebola, alebo povedzme, že v Čechách, lebo naozaj to zoskupenie, ktoré vypustíte, tak ja si myslím, že to vybuchne celé. Hej, tak si zoberte, že Mamuku a Berci sami, keď niekde vystúpia, hej, aká to je show, vystúpi niekde Mega, rozbije, vystúpi Tomáš Botlo, je to show, vystúpia Prala, tak vypráva sa o tom, hej. No, takže neviem, či sa o tom vypráva. Tak sa o tom nevypráva, tak sa ohovára, ale aj to patrí k tomu, takže ja si myslím, že je to už hlavne o tom, že tie vzťahy sú u nás kamarátske, nejto falošné a spojili sa dobrí ľudia, ktorí chcú dať ľuďom to, prečo sa narodili, chcú to ukázať, takže tak. Viete, čo je fascinujúce, že tak ako si teraz ty povedal, že tak silné kapely, tak silné mená,
ako sa stretávate, keď každý máte svoje koncerty, svoje nahrávania a kopec inej práce, ako je teda len Roma Tour, zvládate to? Vieš čo, stretávame sa v sprche. Vieš čo, stretávame sa tak, že vlastne máme vlastnú skupinu, samozrejme, kde si píšeme, hej, a tam sa napíše chlapci, ako si na tom, a ten už kto má čas a stretne, ten, kto nemá čas, tak proste sa nestretne, ale vždy to dokážeme nejak dohodnúť, hej, takisto aj skombinovať, a ten, kto má čas, proste dojdeme, realizujeme to a... Ako hovorím, chystajú sa veľké veci, neviem, či to máme prezrádzať, to nemám na chlapcov, takže nechám to tak, hej. V štúdiu to ako vyzerá? Ako to, v podstate otázka znie, že áno, v štúdiu to vyzerá veľmi pekne, pre vás úplne ľúbostne, keďže milujete mikrofón, ale ako to vyzerá, keď sa stretne taká partia, ako ste vy, že niekto, ty náhraš možno mega pesničku za 5 hodín, hej? Ale keď ste tam takto, ja som povedal úplne zápeč. Že tak bráš po 5 skladiel. 5 skladiel, no ale keď ste takto, tak koľko skladiel nahradí? Keď sme spolu? No, koľko trvá jedna sláva v štúdiu? No, celý deň. Celý deň, 10 hodín. Už môžeme to relatívne prezradiť, už to máme hotové, takže vznikla skladba. Kde sme všetci. Počkaj, pustím, ale... tá skladba vznikla takým štýlom, že proste sami sme najprv nevedeli, že ako by to malo vyzerať. Ale nakoniec sa zrodila myšlienka, že aj v tej skladbe musíme urobiť niečo, čo bude nemožné. To sa nechajte prekvapiť, že ako to bude v tej skladbe vyzerať. Ale ako to vyzeralo, že išli sme tam, kedy sme tam mohli dojsť. Ja som chcel povedať, že keď sme my v štúdiu, tak strašne to je také spontánne. A dlho to trvá preto, lebo srandujeme, vieš, srandy, všetko. Ja som na toto aj vlastne chcel naviazať na teba, že toto bola tá otázka, že či je to dlhá príprava, alebo určite to... Sú tam aj srandy, ale musí to byť náročné, keď každý z vás sa musí za to mikrofón postaviť a teda spis, alebo spojiť nejako spoločné sily. Nie to až tak náročné, nie? Nie to, lebo teda pre nás je druhý domov štúdio. Vieš, čiže sme v tom, jak keby doma, ideme tam, postavíme sa na mikrofón, spievame. A keď si to nacvičíme, tak ešte lepšie, ešte to ide rýchlejšie. Ale ja som veľmi rád, keď sme spolu takto v štúdiu, kvôli tomu, lebo to je také spontánne, srandujeme spolu, bláznime sa a tak. Proste. Čiže aj Lacko schytal vo videu odo mňa. Pôjdeme na Roma Tour. A ten Roma Tour vlastne, aby som to správne pochopil aj ja, aj naši diváci, to budú spoločné piesne, alebo to bude každý zvlášť mať piesne, alebo to bude? Kto to chce vysvetliť? Každý bude zvlášť, každý máme vyradenú hodinu na to, aby sme odohrali vystúpenia. Svoj set. Čiže 4 hodiny to bude, celý koncert bude teda 4 hodiny. Viac? Nie, pretože bude to viac, lebo je tam aj DJ s nami a je tam aj manažer, ktorý to bude, ktorý tam ako... Ktorý to bude uvádzať. Ako si ty proste, že... Naše vystúpenia sú dokopy 4-hodinové, teda naše vystúpenia. Ale v rámci toho sú nejaké programy DJ, sú tam hostia. Sú tam aj hostia. Čiže to bude akože ako taký malý festival. No, dá sa tak povedať. Ja tam bude robať bufet. Drahaným mesom, bravo. Také veci, že normálne klasika seka. Seka by bol dobre, co si? Zemia klasika. Ja nebojem seka, ty si ho. Čo od toho očakávate vy? Strašný zárobok, to je... Vieš, Marek, čo to je? Očakáme. Čo to očakáme? Čo to očakáme? Nič. Čo by sme od toho mali čakať? Keby od toho niečo čakáme... Tak čakáme veľký zážitok. Samozrejme, zážitok. Presne. A show, čo ľudia ako poslali takisto nám. Áno, nám energiu a tak ďalej. Tu energiu a tak. Tak určite čakáme veľkú šúšku. Určite sme toto dali dokopy kvôli tomu, že očakávame hlavne ten zážitok z toho celého. Presne ako hovoril Mamuko. Podpora fanúšikov, nie? Áno, tú podporu tých fanúšikov. My vieme, že hlavne keď sa nad tým zamyslíme, každý jeden z nás má svojich tých fanúšikov a tú základňu, ktorá chodí, ktorá podporuje, takže my vieme, že tí ľudia dorazia, budú tam s nami zabávať sa a tak ďalej, lebo hovorím, takéto zoskupenie neuvidia už len tak
len tak niekde. Pokope, len tak niekde, ale hovorím, čakáme od toho hlavne veľa, veľa, veľa dobrého zážitku a veľa dobrej energie. Možno ale čo je hlavné, že robíme to pre ľudí, vieš, áno, pre tých našich fanúšikov. To je najdôležitejšie. Nerobíme to len tak. Ja viem, to má sranda. Berte teraz takú rezervu, že ja keď dejem, čo som nejedol, som veľmi nervózny. A keď som bar jaké pičovanie, napríklad ako keby tebe teraz dám. Samozrejme, tá sedačka teraz trpí. Aby si ľudia o nás nemysleli. My máme vlastné akcie, máme vlastné zárobky, tam si zarábame veľmi slušne, máme na život, takže toto Romatu robíme naozaj v prvom rade zo srdca a robíme to pre ľudí. Hej, my máme svoje zárobky, každý má svoje koncerty, svoje toto, toto je pomimo toho, čo sme chceli ukázať ľuďom, hej. Toto není to zárobky. Není to zárobky. Zložité dať dokopy hlavne. Chcem trošku nadviazať na to, čo hovoril. Veľmi ťažké bolo dať dokopy hlavne táto mola, tento túr. Pretože tu páni sú vybukovaní jak Karel Gott, tuto chlapci sú vybukovaní jak prezident. A veľmi ťažké bolo dať dokopy vlastne toto celé, ale nakoniec sa to podarilo. Môžem sa tak trošku spýtať úprimne, že prečo si rozhodol tých chlapov, ktorí tu sedia? Keď ty si dostal ten nápad, tak prečo si zvolil vlastne? A ešte Tomáša. No poviem ti prečo. Hlavne som rozmýšľal nad tým, ktorí ľudia prinesú hlavne dobrú energiu, ktorí prinesú hlavne nefalošnú zem. Chápeš, čo ty myslím? Že proste budeme chodiť všetci po jednej zemi, ktorá bude rovnaká. Že nebude každý sa hrať na nejakého velikánskeho človeka a čo ja viem čo. A práve preto, že chlapcov poznám, viem, akí sú, sú súkromní a tak ďalej. Ich, to sú druhí bratia proste. Ja neviem, ja som veľká toho, že mama mala iný pomer. Ona ho musela mať s niekým iným, srandujem, ale oni sú naozaj moji bratia a Tomáša poznám roky rokúce a tiež viem, aký je človek. A chcel som tam ešte jedného človeka, ale nepodarilo sa, pretože to je jedno. Proste som tam chcel ešte jedného človeka, ale o tom nebudem rozprávať. Takže... Ale chcel, aby som to povedal. Nebudem rozprávať. Srádujem, brá. Takže hovorím, hlavne kvôli tomu, že sú to chlapci, s ktorými sa dá. Aj v súkromne. Ideme si niekde sadnúť, tam je dobrá nálada, tam je podpora jeden druhého, tam je výsmech, tam je radosť, tam je, no... Povedali sme misu pre šiestich, boli sme štyria, on že bude nám to stať. Takže veľa srandy, veľa pozitívnej energie. A ja som ani nerozhodol, nechcem si to, aj keď som prišiel s tým nápadom, ale nechcem si to celé pripisovať, lebo keď neboli oni, tak by žiadny romatúr, žiadny nápad nebol. Ja som prišiel s myšlienkou. Áno, ja som tú myšlienku položil na stôl a položil som to na stôl, si myslím, tým správnym ľuďom. A oni hneď vedeli, prečo som to dal dokopy, čo za tým je a prečo by to bol ten najlepší nápad, ktorý prinesie ten najlepší výsledok. Máš pravdu, aj čo sa týka vlastne z tej ľudskej stránky, OK, to ty vieš, ale bude tam aj strašne dobre tá rôznorodosť tých štýlov, toho žánra. Perfektne, proste. Viete, jak som to Jak som to povedal? Oni hneď vedeli na chlapi. Bráško, hneď som to vyvákol. Dobre, ospravedlňujem sa tomu chalovi. Nic sa nevie. Čo bola otázka, Bráko, ešte raz? Že bude tam vlastne rôznorodosť tých žánrov. Áno. Rómskych žánrov. Rap.
jedna strana rómskej kultúry, druhá strana rómskej kultúry. Tomáš ako spevák, ako človek, ktorý tiež má rôznorodé štýly, pozor, tam je flamenco, tam je R&B, pop a tak ďalej, takže všetko country, všetko. Zagorová štýl. Ty si nejako dostal ticho. Nepripájame sa k debate? No a Mamuko a Berci sú hlavne tí, ktorí naozaj prinášajú tú výnimočnosť v tom celom. No my sme, pozri, niečo chcem ešte povedať, a toto musím povedať pred každým. Nikdy v živote som zatiaľ nevidel, že by sa spojili normálni Romáci, čo sú tzv. Rumungre, áno, to sme my, s komunitou z olaských Romákov. Ale Karol, ty si... Nikto to nespojil. Ty si vlastne... Môj dedo bol olaský cigár. Takže on je taký, on je taký kúsok. Ale tu je originál. Tu je ten najlepší originál, ktorý teraz je. Česko, Slovensko, Maďarsko, Polsko. Čo si teraz stanete spolu? Možno takto rozprávam, ale proste ja som ten tým človek, ktorý musí povedať proste svoju vetu. A keď niekomu treba pripísať ten kredit, ktorý mu patrí, tak ho treba pripísať. A oni sú tí, ktorí naozaj, ale preto hovorím, že nikto predtým to nespojil. Všetci vždy boli tie komunity rozdelené. Takí Romáci a takí Romáci. Vy ste Olasky, vy ste Romungre a vy spolu nemáte čo hľadať. Prečo? Tu je dôkaz. Tak možno, kde sa to dá a funguje? Možno touto cestou budete začiatok toho, že možno aj nespeváci, teda obyčajní ľudia, aj my sme samozrejme obyčajní, ale myslím, že neumelci sa možno začnú spájať. Začneme byť súdržnejší navzájom, takže... Už by bolo načas. Bolo by to pekné, no. Už by bolo načas. Čo sa týka nás ako cigáňov, Rumungrov, tak my keď vidíme olavského cigáňa, tak my nepovieme, že to je olavský cigáň, my povieme, že to je cigáň, vieš? Áno. Ale zase niektorí to majú inak, keď vidia aj naši cigáni to majú inak olavského, tak povedia hen olašák, a takisto aj olavský cigáň, niektorý hen Rumungro, vieš? Uh-huh. Ale ja to vidím vlastne inak, ja ho vidím nové, že to je cigáň, sme Romáci a hotovo. Tá naša generácia už si myslím, že by mala trošičku viac zapájať. Je to strašne smutné, že nedržíme spolu a že si podkopávame nohy. Práve preto som povedal, práve to, aby tento relatívny nejak nás všetko, vlastne celú túto našu romáckú komunitu spojil. Plánujete? Ešte taká otázočka. Keď to, môžem to nazvať teda mega ako show? Je to Romatúr, ale bude to veľká show? To bude extrémna show. Budú tam aj nejaké tanečníci, bude tam nejaká svetelná show a tak, aby teda naši diváci boli navďadení, aby sa tešili na túto show. Tak tanečníci tam jediné budú tí, ktorí budú na parkete. Ty? Zrovna ty? No. Tak jediný možno taký, ale aj oni, pozor, akože aj oni. Oni sa hýbu, hlavne Mamuko, ne? Áno, ja sa veľmi hýbu. Mamuko sebe tvrdí, že je drevo. Tancujúce, ale. Absolútne, takže to je tancujúce drevo. Aj on keď tak tancuje. Áno, on takisto, takže tí tanečníci tam budeme spolu s tými ľuďmi aj my. Uh-huh. A svetelná show, to je podľa mňa teraz také, že... Zbytočné. Nepasuje to tam. Ale určite na niektoré miesta vybavíme nejaké svetlo. Sú už vybavené a to majú vybavené kluby. Takže určite tá atmosféra nebude všade rovnaká. Určite nebudeme hrať pri zapnutých svetlách. Ja som toto chcel povedať, že keď je to taká veľká lopá show, tak možno samozrejme, že vy ste tí, ktorí spravia tú atmosféru, tej prvorade, velikáni teda, toho koncertu, ale akože či tam bude aj niečo, čo diváci v podstate ešte nevideli na vašich koncertoch, že to bude niečo výnimočné, ako som sa už predtým pýtal. Tak to zoskladanie asi. Bude tam asi to, že ja tam budem nahý, tam by ešte nevideli, ale najbražko však proste bude to zoskladanie. To aj nechceme vidieť. Nie, ale povedzme to, že každý si pripravuje svoj koncert, ktorý je trošku taký iný. Áno, výnimočný. Na tejto tour. Určite. Nech ľudia, že aby nevideli to, na čo sú zvyknutí furt stále, ale aby videli aj niečo iné.
Nie je to tá klasika na ktorú. Áno, každý si pripravuje nejaký program taký, ktorý ešte nevideli. No super, takže to však ja som sa teda pýtal, že či tam je niečo špecifické na vás, teda že či sa nejak osobitne pripravujete na to. Určite osobitne áno. Aby videli teda niečo nové. Jasné, určite áno. Je pravda, že bude to zoskupenie, ktoré ešte nemali možnosť vidieť, ale aj tých, možno niekto si povie, idem na Romatúr, ale najviac by som chcela vidieť Mamuka Verci. Takže či tam je niečo. Tak určite nám budú, lebo tam budeme spájať nielen nás, ale budeme spájať aj komunity, aj ľudí, ktorí napríklad, ja neviem, fanúšikovia Mamuka Verci, napríklad nikdy neboli na zábave Gypsy Prala. Napríklad ľudia od Gypsy Prala možno nikdy v živote nevideli mňa naživo. Takže aj tie komunity budeme tam spájať, hlavne tým, že tam bude z každého rožku trošku. Chalani, ja vám ďakujem za váš čas, že ste prišli a vidíme sa kde? Na Amarofeste v Nitre, takže dámy a páni, milí naši diváci, toto zoskupenie, a teda Roma Tour, bude tento rok na Amarofeste 2024 a nezabudnite dať odber, like. Čaute. Tešíme sa na vás. Čaute.